Drahí bratia a sestry, dnešné evanjelium nám ukazuje už od počiatočných veršov takú zaujímavú situáciu. Zoberme si tých dvoch Jánových učeníkov, ktorí stoja s Jánom Krstiteľom, so svojím učiteľom. Veľa sa od neho naučili, ten čas, ktorý s ním strávili, bol celkom isto požehnaným časom. Myslím si, že sa cítili veľmi dobre. A odrazu vidia Ježiša Krista ísť okolo, Ján o ňom vydáva svedectvo, hľa Boží baránok, a oni okamžite, bez toho, aby ich na to musel niekto nahovárať, aby ich musel niekto povzbudzovať, idú za Ježišom Kristom. Veľakrát som si túto scénu predstavoval, akú neuveriteľnú charizmu musel mať Ježiš Kristus. Keď stačilo prejsť okolo, stačilo, že ich učiteľ vydal o ňom svedectvo a oni okamžite zanechávajú svoj doterajší spôsob života, veľmi požehnaní, naplňujúci ich Božím duchom. Oni to všetko zanechávajú a idú za Ježišom Kristom okamžite, bez váhania. A čo ešte možno také obdivuhodnejšie je to, že Ján vôbec neprotestuje. Od toho momentu, ako vedel o tom, že Ježiš Kristus je Boží baránok, ktorý mal prísť na svet, aby sňal hriechy sveta, tak on už necíti žiadnu obavu. Vie o tom, že keď jeho učeníci, aj keď ich mal veľmi rád, možno to boli perspektívni učeníci, veľa si od nich sľuboval. Vie o tom, že keď sú v Božích rukách, keď idú za Ježišom Kristom, za Božím synom, keď idú, aby sa povzbudili v Božom slove, aby ho každý deň počúvali a prebývali pri ňom, tak mu to dáva pokoj. A neprotestuje, nebráni sa. Rovnakú situáciu, alebo veľmi podobnú, sme mohli možnosť si vypočuť aj v prvom čítaní, kedy mladého Samuela takisto volá Pán. Heli najprv nevie, o čo sa jedná. Samuel mu bol zverený, aby sa stal jeho vychovávateľom, jeho učiteľom, a tak ho posiela spať. Ale keď si uvedomuje, že toto je Božie volanie, tak odrazu sa nebráni, ale hovorí, povzbudzuje mladého Samuela, aby odpovedal na toto volanie, aby povedal, že je tu a že je pripravený ísť za Pánom. Aj my mnohokrát máme obavy o svojich blízkych, o ľudí, ktorí sú nám zverení, a ľudí, ktorí tvoria našu rodinu, naše spoločenstvo. Na to, aby sme nadobudli pokoj, je veľmi potrebné ich odovzdávať do Božích rúk, tak ako Heli zveril Samuela, Ján Krstiteľ svojich dvoch učeníkov. Každodenne našich blízkych, ľudí, ktorí sú nám zverení, aby sme tieto osoby dokázali odovzdávať, zverovať ich Ježišovi Kristovi. Pane, nech budú v Tvojej moci, aby som ja nemusel cítiť strach a nepokoj a obavy. Chcem Ti ich zveriť. Buď ich ochrancom, sprevádzaj ich svojimi darmi, svojim požehnaním. Druhá myšlienka, ktorá ma tak veľmi oslovila, je práve taká netypická otázka tých učeníkov, ktorých spozoroval Ježiš Kristus za svojimi plecami. Oni sa ho pýtajú, rabi, kde bývaš? Veľmi zvláštne. Osobu, ktorá vás zaujme, asi prvé, keď chcete nadviazať nejakú komunikáciu, tak asi prvá vec, ktorú sa jej opýtate, nebude tá, že kde býva. Ale učeníci to spravili. A Ježiš Kristus ich zobral a ukázal im, kde býva. No problém je, že aké miesto im mohol Ježiš Kristus ukázať. Keď z Evanjelia vieme, že ten krst sa odohrával niekde v Betánii za Jordánom, niekde severne od Mŕtvého mora, tak všetky miesta, ktoré Ježiš Kristus nazýval svojim domom, či to už bola tá Betánia, kde býval Lazar, Mária a Marta, blízko Jeruzalema, či to bol Jeruzalem, či to bol Betlehem, nedaj Bože Nazaret alebo Kafarnaum. Všetko sú to miesta veľmi vzdialené od tohto miesta, kde Ján Krstiteľ krstil, kde sa stretol s týmito učeníkmi. Ktoré miesto im mohol ukázať ako svoj dom? Je to veľmi divné. Zrejme sa nejednalo, bo celkom isto sa nejednalo o nejakú budovu zhotovenú z kameňa. Použité tu grécke sloveso menein znamená nielen to, že kde bývaš, bývať, ale znamená aj kde trváš, kde prebývaš veľmi často, kde sa stávaš nemenným. Aj takto môžeme preložiť toto slovo, taký široký má význam. A teda vidíme, učeníci sa zaujímali o to, kde Ježiš Kristus trvá, kde prebýva, kde sa stáva nemenným, kde sa stáva sám sebou. A Ježiš Kristus to veľakrát hovorí alebo ukazuje svojim gestom, že on trvá veľmi často na modlitbe, v rozhovore so svojim nebeským Otcom.
A tak jedinú vec, ktorý mohol Ježiš Kristus ukázať ako svoj dom, bolo možno nejaké pusté miesto alebo nejaká samota, kde sa on ponoril do modlitby. A možno tí učeníci nič iné nerobili, iba kľačali alebo sedeli, ležali niekde obďaleč a sledovali Ježiša Krista, ako sa modlí. A od toho momentu sa rozhodli, že aj oni budú trvať tam, kde je Ježiš. Aj oni budú trvať v modlitbe, v počúvaní Božieho slova. Tak fascinujúca musela byť tá chvíľa, kedy sa Ježiš modlil, kedy im ukazoval, kde on trvá, kde sa stáva nemenným, kde je sám sebou. Aj my mnohokrát tak podceňujeme ten čas, ktorý trávime na modlitbu. A tak nám toto Božie slovo ukazuje, že je to najpríťažlivejší moment. Niekde, kde človek naozaj môže zažiť absolútny pokoj. Keď dobre prežijeme čas modlitby, keď sa jej budeme učiť, veľmi často k nej budeme pristupovať, veľmi často, každodenne budeme padať na kolena pred Pánom, tak potom ozaj sa ten čas, tá chvíľa, ten okamih v našom dni stane takou oázou pokoja. A my si povieme, nikde inde už chodiť nebudeme, nikoho iného už hľadať nebudeme, nikto iný sa pre nás nestane žiadnou modlou, žiadnym Božikom, lebo našli sme Krista, od Neho sme sa naučili, čo to znamená modliť, skláňať svoje kolena pred Pánom. Od Neho sme sa to naučili a každý deň to chceme takto robiť, aby sa tieto dni stali pre nás pokojom. A možno ešte taká jedna myšlienka na záver, ona celkom nesúvisí s podstatou toho textu, ale s takou možno technickou záležitosťou, a to neviem, či ste si všimli, že evangelista Ján v tomto dnešnom kratučkom úryvku až trikrát musel vysvetľovať, čo znamená nejaké slovo. Rabi, čo v preklade znamená učiteľ, alebo Mesiáš, čo v preklade znamená Kristus, Kéfas, čo v preklade znamená Peter. Prečo to Ján robil? Práve preto, že on svoje evanjelium mal priniesť človeku a ten človek nemusel rozumieť všetkým slovám, mohol hovoriť inou rečou, iným jazykom. A tak áno, ja môžem hovoriť nezrozumiteľným jazykom, ale ten druhý človek ma potom nepochopí, nemôže sa zmeniť. Potom sa začínajú budovať steny na miesto mostov. A tak si ja to tak si to uvedomujem, že veľakrát aj k iným osobám, hoci oni ovládajú slovenčinu, to je v poriadku, ale môžu mať úplne iný jazyk, môžu nerozumieť niektorým veciam. Najmä keď sme v kontakte s ľuďmi, ktorí sú možno neveriacimi, alebo ktorých viera má svoje slabé miesta, majú veľké množstvo pochybností. Kedy sa stretávame s ľuďmi doslova zlomyselnými, z ktorých zlo vyžaruje, nejako emanuje, tak to znamená, že títo ľudia zrejme Boha nepoznajú. A tak ja musím ten svoj jazyk prispôsobiť tomu, aby ma porozumeli. Možno dokonca aj osoby, s ktorými sa každodenne stretávam, majú niektoré také veci, ktorým nemusia rozumieť. A tak sa neznechucujme hneď pri prvom nejakom pokuse o dialog. Neznechucujme sa, ale vytrvajme. Používajme slova, jazyk lásky, ktorému všetci rozumejú, aby dokázali aj títo ľudia vnímať od nás, že sú prijatí, že nimi nepohrdáme, že im vychádzame v ústrety. Také dôležité je hovoriť jazykom, ktorému ľudia rozumejú. Dvaja učeníci z dnešného evanjelia stretli Ježiša Krista, rozhodli sa ísť za ním, chceli byť presne taký istý ako on. Chceli hovoriť tak ako on. Toto si stanovili za zmysel svojho života. Možno toto evanjelium dostávam práve preto, aby sme sa i my cítili, že sme učeníkmi, ktorí sú pozvaní k tomu istému. Ísť za Ježišom Kristom, učiť sa od Neho, žiť ako on, myslieť, rozprávať a konať ako Ježiš Kristus. Taká výzva stojí pred nami, tá, ktorá berie svoj pôvod a prameň aj v dnešnej liturgii slova. Pane Ježišu Kriste, chceme ťa prosiť, aby si neustále išiel pred nami, kráčal, stal ako vzor, ktorý my môžeme nasledovať. Pane, chceme, aby si sa stal pre nás učiteľom, od ktorého sa môžeme učiť. Kristom, pomazaným Mesiášom, ktorý nám prináša spásu. Aby si sa stal prameňom života a pokoja pre každého jedného z nás. Nič iné vo svojom živote nepotrebujeme, iba vidieť ťa, vnímať tvoju prítomnosť, byť blízko teba. Roznecuj naše srdcia, aby práve potom túžili. Amen.